O malú chvíľu sa vám predstaví detský divadelný súbor Kolovrátok, ktorý pôsobí pri centre voľného času Skalité pod vedením Jany Kubankovej. Počas svojej 10-ročnej histórie súbor naštudoval a previedol viacero predstavení pre deti a mládež. Je častým účastníkom regionálnej prehliadky deti deťom. Opakovane zaznamenal postup na krajskú prehliadku detský divadelný Medvečilina a zúčastnil sa aj celoslovenskej prehliadky Zlatá priadka v Šali. Inscenácia Želanie. Občas sa nám zdá, že keby sme boli niekým alebo niečím iným, náš život by bol perfektný. Zbavili sme sa problémov, ktoré nás trápia a žili by sme šťastne až na veky tak, ako to v dobrých rozprávkach býva. Ale ako náš život zmeniť? Dievčatá v našom príbehu majú šťastie. Na pomoc im totiž prišla kúzelná víla. Nech sa páči, detský divadelný súbor Kolovrátok. Hromady a hromady cukríkov, zásobu cukríkov pre celý
Čo
Niekto je na to najhoršie. Zaiste, ale ja ti dokážem splniť jedno želanie. Môžem ti splniť čokoľvek chceš. Jedno želanie? Ale rybár mal 3 želania. Zas ten rybár, ale my už žijeme v inej dobe. Hovorí ti niečo poviem? Ekonomická kríza? Udiaľovanie opaskov a jednorazvý príspevok? Ber, alebo nechaj. Tak dobre, chcem to želanie. A čo robím? Chcem, aby všade kam pôjdem, som mala okolo seba cukríky všetkých druhov a boli by iba pre mňa. Ovocné, čokoládové, nugátové, mentolové. Dobre, dobre, žiaden problém. Môžeme hneď začať. Priprav sa. Abrakadabra. Každý deň. Sladkosti papaj, budeš len. Čo sa to deje? Kam to letím? Pomoc! Malo.